Subaru Big Air v meste 26 jamu a sa tešte Frísky a snowboard show Tak dojdi s bandou celou Celé sa to udeje na námestí Pod Kremnickým zámkom sa ho zhostí Masívny vibe a kopa hostí Tak, ja som Matej Dolník. Čaute ľudia, ja som Honza Kaňolek a chcem vás pozvať na jednou akcii, ktorá už probehne teď v sobotu. 26. januára 2013 sa vidíme všetci v Kremnici na Big Airi. A prídete tam, táto akcia je robená srdcom a jazdíme tam pre ľudí, takže chcem vás tam všetkých vidieť, nech sú ruky hore a nech si tam všetci užijeme. Bude dobrá atmosféra, počul som, že tam bude hrať aj Vecko, tak príď a neolutuješ. Nezabudni, čauky mňauky. Kopa hostí Banáni ves a čikiliky. Takže ďakujeme Subaru, Štefe SK a Lukromtel.